hriechu ako následok hriechu. Ten sa však dnes stal začiatkom spásy celého sveta. A to vďaka Bohorodičke, lebo predznešený Boh sa narodil ako dieťa. Dnes sa spolu radujú zem i nebesa. Jasajte, anielky, ľudia, lebo zjavil sa Boh v tele a s Panem sa narodil. A spolu s nami sa raduje a koledami novonarodeného postavuje spevácky liturgický zbor svätej veľkomučeničky Barbory zo Slovinie pod umeleckým vedením na dnešných sviatkoch.